Chceš vedieť, čo stojí za mindsetom úspešných? Niekde okolo tohto videa máš možnosť rezervovať si svoje miesto úplne zdarma na meditačnom samite Ruženky Janskej, kde som zdieľal s ňou v rámci rozhovoru svoje tipy, odporúčania, skúsenosti a príklady z praxe, ako je možné, že z 21-ročného chalana, ktorý nemal vzťah, nemal nejakým spôsobom postavu, zdravie, peniaze, biznis, sa stal relatívne úspešný a mladý muž s úžasnou ženou, rodinkou a biznisovým úspechom, finančným úspechom, postavovým nejakým úspechom a tak dále. A za tým stojí nejaké nastavenie mysle. A tieto príklady a príbehy z praxe zdieľam v tomto rozhovore. Takže klikni niekde okolo tohto videa, rezervuj si svoje miesto na meditačnom samite a vypočuj si rozhovor a odhal tajomstva a úspešného mindsetu. Ahoj, jmenuji se Kristýna Boudyšová, jsem vztahová koučka a terapeutka a tímto tě zvu na meditační summit, který se již brzy koná. A se mnou tam budeš mít připravený rozhovor, ve kterém pochopíš, jak moc je důležitý spokojený vztah sama se sebou pro tvoření spokojeného partnerského vztahu. Já už se na tebe moc těším.